Máte už vlastný web? Ak nie, tak je to práve nástroj Wix, ktorý vám môže pomôcť vytvoriť rýchlo, pekný a funkčný web aj bez znalosti kódu. Vývoj webu väčšinou zastrešuje skupina ľudí od UX dizajnéra, UX dizajnérky a UI dizajnéra alebo dizajnérky. Je tam väčšinou nejaký backend developer, frontend developer, tester a ďalšie role v rámci IT podľa komplexity toho projektu. Váš web však nemusí byť taký komplexný a práve vďaka Wixu si ho viete vytvoriť aj úplne sama alebo sám. Je vhodný pre súkromné účely alebo pre malé organizácie, kde si ho vieme vytvoriť naozaj bez nejakej externej firmy a developera a byť sebestačné. Alternatíva k Wixu je buď Elementor alebo WordPress so šablónami. Na e-shopy na Slovensku je veľmi fajn platforma ShopTet. Poďme sa ale pozrieť na výhody a nevýhody práve tohto no-code alebo low-code vývoja webov. Väčšinou sú ľahké a intuitívne, čiže vyvíjate svoj web vlastne takým drag and drop, že si na svoje stránky vlastne pridávate funkcionality podľa potreby. Takisto si viete veľmi ľahko meniť dizajn, obsah, obrázky, čokoľvek tam potrebujete, prípadne pridávať nejaké videá, alebo dokonca aj vytvoriť nejakú databázu. Samozrejme, súčasťou sú samozrejme rôzne formuláre, či už je to kontaktný formulár, alebo rôzne iné. S predplatným získavate server, teda hosting, čiže vám bude stačiť doména, ktorú si viete zakúpiť napríklad vo websupporte, alebo vo webhouse, alebo kdekoľvek inde. No a je tam veľa dostupných predpripravených šablón, takže veľakrát sa nemusíte ani veľmi trápiť s dizajnom, čo to už ponúka aj platforma Wix. A je to cenovo dostupnejšie, vzhľadom na to, že nemusíte najímať externú rolu a máte to hlavne pod kontrolou. Takže keď vám developer odíde, ak by ste mali vývoj pomocou nejakého externého človeka, tak neodchádza aj s kódom, ale vám web ostáva a môžete ho naďalej editovať, a to nie len jeho obsah, ale aj jeho vzhľad. Je ale dobre povedať, že weby vytvorené vo Wixe nie sú veľmi vhodné pre veľké spoločnosti, keďže je tam veľké riziko toho, že to vlastní tretia strana, aj čo sa týka dát, aj čo sa týka funkcionality, takže vzniká tam istá závislosť. Takisto nevždy sa to hodí pre viacjazyčný obsah, aj keď Wix ponúka túto možnosť. Je to trošku komplikovanejšie už pokiaľ ide napríklad o meny v rámci e-shopov a podobne. No a niekedy tam môžu nastať také problémy, ktoré sú spojené s funkcionalitou, ktorú neviete úplne opraviť, alebo má to v rukách Wix, alebo iná platforma a tým pádom by vás to spomalilo alebo limitovalo vaše možnosti. Takže naozaj pre také veľké komplexné firemné weby sa Wix nehodí. Ak ste stále v tom, že to chcete pre seba alebo pre svoju menšiu organizáciu, tak tu je zhruba cenník. Vyjde vás to okolo 15-17 eur na mesiac. Závisí od toho, aký typ plateného členstva si vyberiete. S tým, že v tom máte už aj ten hosting, no a samozrejme kopec funkcionalít podľa toho, aké si navolíte. Dobrou správou je, že Wix používa na svete už viac ako 200 miliónov používateľov, čo znamená, že táto firma má naozaj veľký záujem v tom pracovať na všetkých chybách, pridávaním funkcionalít a supportu pre vás, keď sa niečo pokazí a nebude fungovať. Toto je business cenník, takže trošku sa líši cena v tom, keď riadite si web ako jednotlivec a ako nejaká business entita. Čo k tomu budete potrebovať? Napriek tomu, že je to pomerne jednoduché a viete to urobiť svojpomocne, je potrebné, aby ste odbúrali akýkoľvek strach z online nástrojov, pretože sa budete učiť za behu. Pomôže vám aj rozumieť po anglicky, keďže na webe, hlavne na YouTube, je kopec tutoriálov na Wix. Takisto Wix samotný má veľmi dobre rozpracovaný support, takže tam nájdete nielen odpovede na otázky, ale aj videoukážky, ako urobiť veci, ktoré potrebujete. Treba k tomu dostatok času, za tým Wixom si odsedíte pár hodín, ale pozor, je to návykové naozaj, keď sa do toho dostanete, tak už vám to potom pôjde ľahko a bude vás to baviť. No a je veľmi dôležité vedieť si vyhľadávať informácie sám a takisto sa sama vzdelávať. Veľmi k tomu pomáha aj ChatGPT alebo iné platformy umelej inteligencie, ktoré vás vedia taktiež naviesť krok za krokom v tom, ako postupovať a vedia vám pomôcť vyriešiť konkrétne aj problém, ktorý na Wixe budete mať.
Poďme sa teda rovno pozrieť na to, ako to vo Vixe vyzerá. Na začiatku od vás bude Wix vyžadovať prihlásenie, takže po zadaní do prehliadača wix.com je potrebné, aby ste sa zaregistrovali alebo prihlásili. Je to možné aj s vašim Google účtom, bude to jednoduchšie a viete sa takto prihlasovať stále. Pod týmto účtom si potom viete vytvoriť viac webov, takže ja navrhujem ísť teda s tým Google účtom a takto vyzerá vlastne úvodná stránka, kde vás Wix navádza a to robí vlastne veľakrát, že vás bude takto krok za krokom navádzať, keďže je vytvorený naozaj pre začiatočníkov, ako si vytvoriť novú stránku. Kliknete na Create New Site. Takisto si viete veľmi ľahko dať Wix do slovenčiny cez nastavenia, takže komu angličtina robí problém, viete si to preklopiť. No a tu sa vás bude Wix pýtať, o aký druh stránky ide. Pomôže to naformulovať tie základné funkcie, ktoré budete mať v tej začiatočnej stránke. Tie funkcie neskôr môžete znefunkčniť alebo si tam doplniť nové, takže neberte to úplne vážne, je to len kvôli tomu, aby vám Wix dal nejaký dobrý, relevantný prvý nástrel. Takisto sa vás bude pýtať, čo to bude za web stránka, takže tu si kľudne navolte nejaký názov projektu, ako ju budete volať, ale opäť hovorím, že je to niečo, čo viete neskôr veľmi ľahko zmeniť. Takže tu je ten názov, aj zámer a Wix vám na základe toho vyhodí nejaké odporúčané templatey, ktoré si môžete pozrieť, ale ešte predtým si zaškrtnete, aké funkcionality v rámci webu by ste chceli mať. Či budete potrebovať chat, video, či budete potrebovať blogovú stránku, či tam budete riešiť eventy alebo nejaké bookingy, či budete potrebovať formuláre, Instagram feed a podobne. Takže keď si zaškrtnete tieto funkcie, kliknete na tlačidlo Next a vaša stránka sa začína pomaly formovať. Odporúčam kliknúť na Begin with a template, čo bude vlastne ten váš prvý template, ktorý môžete začať priamo editovať a nemusíte vyrábať stránku from scratch, čiže na nejaký biely formát, ale idete rovno do nejakého existujúceho templateu. Tie si viete popozerať práve takým hoverom nad týmito stránkami, malo by tam byť tlačidlo preview alebo view a viete si pozrieť, ako tá stránka zhruba vyzerá a keď dáte edit, tak sa vlastne už dostanete do nej a môžete ju editovať. Ja si pre účely tohto videa vyberám takýto pekný pastelový formát, klikám na edit a takto to vyzerá vlastne v tom rozhraní, ktoré vám umožňuje tú stránku editovať. V hornej časti vidíte, že sú názvy stránok. Teraz tu máme home a boli by tam možno nejaké ďalšie podstránky. Takisto je skvelé, že Wix robí weby rovno na desktop aj mobil, čiže sú responsívne. Viete si ich zmenšovať, zväčšovať. Veľmi dôležitá informácia je, že vždy viete dať tlačidlo back. To znamená, že keď urobíte chybu a veľa vecí sa budete učiť cez pokus a omyl, tak stále máte možnosť vrátiť sa naspäť. Dôležité tlačidlo publish. Kým tam nezadáte svoju doménu, táto stránka sa bude publikovať na takej internej domene, ktorá nie je vyhľadateľná na Google a neskôr, keď budete mať stránku hotovú, môžete ju preklopiť na nejakú vašu živú doménu a takto publikovať stránku, ktorú už budú ľudia vedieť na Google nájsť. Na ľavej strane máte takúto hlavnú lištu. Toto plusko značí Add Elements, ukážeme si neskôr, čo to je a rôzne tieto ďalšie veci, ktorými viete editovať práve tento obsah stránky. Add apps znamená, že viete si okrem tých funkcionalít, ktoré Wix ponúka, pridať ešte ďalšie funkcie, ktoré sú mnohé bezplatné a niektoré sú platené alebo platené nad nejaký rámec, napríklad newsletter alebo analytika a podobne. Poďme sa pozrieť, čo sa nám otvorí, keď si klikneme na Add Elements. Samozrejme tu vidíme text, takže opäť si zvolíme len text a potom takto drag and drop si ho vieme hodiť tam, kam potrebujeme. Máme tu možnosť skladať obrázky, tlačidlá. Strip je veľmi dôležitá časť. Vlastne celá tá stránka sa buduje pomocou takých stripov, čo sú v ľudskej reči v podstate také biele pásy, ktoré sa vlastne Wixu potom ľahšie premieňajú do toho formátu mobilu. Takže keď budete v takýchto pásoch, čo sú vlastne ako keby také sekcie tej stránky, kde dáte určité množstvo elementov, rozdelíte, aj vám sa to bude lepšie editovať, ale aj Wix lepšie porozumie, ako to má zoradiť, keď to bude zoradzovať na mobil a niektoré veci pôjdu pod seba miesto vedľa seba.
Viete si tam dať rôzne dekorácie, viete si tam dať rôzne boxy, ktoré sú ako hoverboxy, to znamená, že keď na nich prídete myšou, zmení sa ten dizajn a zase keď od nich odídete, zase sa to zmení, čiže tam vzniká nejaká interakcia. Viete si tam pridávať galériu fotiek, samozrejme odtiaľ to viete editovať aj menu, to je tá horná časť, kontakty, formuláre, videá, zoznamy, sociálne siete, naozaj blog, veľa vecí práve cez tú časť Add Elements viete pridávať. Druhá časť je vlastne Add Section, to znamená, že nemusíte pridávať tie elementy jednotlivo, viete ich pridať ako celú sekciu a mnohé z tých sekcií sú už vlastne preddizajnované. Takže ak si chcete ešte viac ušetriť čas a ten dizajn vám vyhovuje, tak si viete napríklad celú sekciu welcome alebo nejaký formulár alebo nejaký call to action button s nejakým textom a obrázkom pridať ako v celku a vôjde vám to tu ako taký jeden celý pás. Tie pásy, tie stripy medzi sebou viete posúvať, prehadzovať hore dole. Naozaj je to veľmi flexibilné. Táto časť ľavého menu nám hovorí o site pages, čiže o podstránkach tohto vášho webu, ktoré si práve cez túto časť viete pridávať. Takže už máme nejaký home a k tomu si pridávame ďalšie podstránky, na ktoré sa dostaneme buď cez hlavné menu, alebo cez nejaký iný klik. Vždy si viete pridať aj prázdnu stranu, takže nemusíte mať vždy len takúto predtemplatovú, viete si pridať aj prázdnu, na ktorú si budujete to, čo chcete, alebo viete nejakú existujúcu zduplikovať. Keď si vytvoríte stránku, je fajn ju nejako nazvať. Wix automaticky berie tento názov, ktorý sa zobrazí za lomitkom po názve vašej hlavnej stránky, takže takto sa automaticky vytvára podstránka. Veľmi intuitívne vás navedie aj k tomu, ako si optimalizovať SEO a hlavne najprv ho nastaviť. Odporúča sa nevkladať veľmi obrovské fotografie. Tých 1080 na 1080 je asi také maximum pixelov fotografie, aby vám tá webová stránka nebola príliš pomalá. No a takto si vlastne viete pomaličky rozrastať tú stránku. Možno si niektorí z vás poviete, že stačí vám taká jednostranná webová stránka, že sa budete medzi ňou vlastne preklikávať z hora nadol a nepotrebujete ani viac podstránok, takže aj taká možnosť je. Viete si nastaviť site design, čiže ak máte nejaké brandové farby, tu je práve ten priestor, kde si ich viete nastaviť. Tu si viete nastaviť aj nejaký page background, ktorý bude defaultný, čiže automaticky sa stále nastaví na každej novej podstránke, ale opäť viete si ho potom meniť. Takže to by bolo asi z tej ľavej lišty všetko, čo by bolo potrebné na začiatok povedať. Všetko to nájdete tu a naozaj sa treba poriadne prehrábať v tom, čo tam je. A to najzaujímavejšie nájdete práve v tých prvých 3 položkách menu. Keď sa pustíte do editovania menu, tak je to vlastne ten header, kde sa to menu nachádza. Okrem toho tam máte viac toho, vidíte, že tu je tá šípka, ktorou viete rozťahovať, zmenšovať tie jednotlivé elementy. Čo sa týka podstránok, kým nezaškrtnete v rámci takých 3 bodiek, ktoré sú vedľa názvu každej podstránky také očko, tak automaticky sa stále každá podstránka zobrazí v menu. Ale keď už budete mať tých podstránok možno viac ako 5, tak niektoré z tých podstránok skriete, nepotrebujete ich automaticky v menu a užívateľ sa k nim dostane nejakým iným spôsobom, možno nejakým tlačidlom alebo cez petičku. Práve petička je to, o čom sa porozprávame chvíľku teraz. Tam si samozrejme viete dať ten klasický copyright, ale aj mnohé iné linky, ktoré vlastne vedia viesť k iným podstránkam, napríklad vaše obchodné podmienky, ochrana súkromia, kontakt a podobne, prípadne na odber newslettera. Toto je tá jedna sekcia. Vlastne viete ju robiť v takomto jednom stĺpci. Viete si tam pridať aj viac stĺpcov a tým pádom robíte vo viacstĺpcovej schéme. Tieto prerušované čiary nám hovoria o tom, že Wix ručí za to, že ľuďom sa bude dobre zobrazovať všetko to, čo je medzi týmito 2 prerušovanými čiarami, lebo berie do úvahy to, že každý desktop, monitor
zariadenie má iné rozlíšenie a niekomu sa ten web zobrazí trošku viac ku kraju, niekomu menej, takže odporúča sa naozaj nezachádzať veľmi za tieto dve prerušované čiary a nechávať tam ešte vzdušný priestor práve na to, aby sa to každému dobre zobrazilo. Čo sa týka tlačidiel, Wix je v tomto veľmi fajn, že keď si nastavíte už tú vlastnú tému, tak vám bude navrhovať tlačidla vo farbách vášho brandového dizajnu, ale opäť si ich viete veľmi pekne naštilovať aj podľa seba, a to nielen čo sa týka farby písma, samozrejme názvu, čo je na tom tlačidle, ale aj či tam je nejaká ikonka, či tam je nejaký shadow pod tým, alebo je to nejaký flat design, či je tam nejaký rámček okolo toho, alebo je to proste jednofarebné. Takže zase je tam možností strašne veľa. Tuto sú tie container boxy, ktoré som vám hovorila na začiatku. Toto môže byť napríklad práve ten box, ktorý je interaktívny, to znamená, že sa tvári ako povedzme len fotka, keď na ňo prídete, tak zasvieti aj tlačidlo a podobne. Aby ste si vedeli predstaviť, čo dokážu galérie, tak sú tu naozaj rôzne, aj také karusely, ktoré sa vedia vlastne točiť samé, alebo sú to potom také rôzne pravidelné, nepravidelné galérie, ktoré vedia fungovať aj tak, že si po kliku sa vám zväčší tá jedna fotka, je tam viac informácií k tomu. Takže naozaj sú tu obrovské možnosti, oveľa viac než len nejaká štandardná základná funkcionalita. Máte tu také šablónky aj na kontaktné formuláre, takže je to niečo, od čo je dobre sa odpichnúť, tieto dizajny. Samozrejme, opäť viete všetko meniť, čo sa dizajnu týka a aj čo sa týka polí. Takže máte tam viaceré veci na výber, aké polia vybrať. Oni sa vlastne ukladajú do databázy vo Wixe a vy viete potom vyťahnuť aj zoznam kontaktov, aj všetko, čo potrebujete vlastne z týchto formulárov sa vám bude ukladať, či už ide o registračný formulár, alebo o formulár napríklad na príspevok, alebo nejaká application. Proste je tu celkom široká ponuka možností. Takisto sú tu zaujímavé práve tieto zoznamy. To sú tzv. Repeatery, čiže sa vám opakuje nejaký element niekoľkokrát, čo je vhodné napríklad tuto dole, keď zobrazujete svoj tím a nechcete 4-krát štilovať tú istú fotku a meno pod ňou, tak si vlastne naštilujete len ten prvý element a v rámci toho repeatera sa vám to viackrát zreplikuje a vy už potom meníte len tie texty a fotku, ale už nemeníte ten štýl, ako je to spravené. A viete si nastaviť, či chcete vedľa seba takto 4, 5, 3 alebo pod seba nejakých 6. Takže je to opäť veľmi využiteľná funkcia, ktorá šetrí čas. Takto vyzerá mobilný náhľad webu. Wix to preskladá, ale nie vždy to je úplne 100%, takže v mobilnej verzii si to viete upravovať, meniť poradie. Niektoré elementy možno z web stránky budete chcieť schovať. Nedajú sa úplne zmazať, pretože primárna webová stránka vo Wixe je tá, ktorú vyvíjate na desktop a úpravami mobilnej verzie nejakým spôsobom nemeníte tú desktopovú. Takže vy viete v mobilnej verzii veci len skrývať a vtedy sa vám zobrazia tuto pod tým očkom. Niektoré veci vám skrie aj Wix sám, takže ak niečo chcete z toho, čo vám Wix proaktívne skryl, tak ich nájdete práve pod týmto zaškrtnutým očkom. Odporúčam napriek tomu, že sa to ukladá samo, ako je to cloudový nástroj, tak si ten výsledok vždy priebežne ukladať pre istotu aj tlačidlom Save. No a keď to máte hotové, tak vám gratulujem a môžete stránku publikovať a je to práve cez to tlačidlo Publish. Nezabudnite, že si stránku viete aj pozrieť práve cez toto tlačidlo Preview. No a tuto hore, na tejto hornej ľavej lište, máte ešte ďalšie také podmenu, práve kde vidíte aj Save, ale hlavne je tam veľmi dobrá vec a to je Site History. To znamená, že sa viete vrátiť aj k verzii stránky napríklad spred niekoľkých dní, takže nebojte sa, ak ste urobili chybu aj predvčerom, stále je možnosť sa k tomu vrátiť. Takisto viete stránku transferovať, teda jej vlastníctvo na niekoho iného. A čo je skvelé, a je to štandard u všetkých cloudových nástrojov, viete kolaborovať na tejto stránke viacerí, takže v rámci settingov, v rámci nastavení viete udeliť druhým ľuďom práve prístup na stránku a zadefinovať, čo všetko na nej budú vedieť robiť. Ak sa chcete z tejto editovateľnej verzie stránky dostať na váš takéto CMS-ko, taký dashboard, tak práve cez túto Site My Dashboard je cesta, kde sa dostanete na toto rozhranie.
ktoré má trošku iný layout a vidíte tu svoj účet. Keď sa chcete vrátiť naspäť, zase klikáte Edit Site, ale keď nie, tak vám ukážem, čo vás čaká tu. Tu sú práve tie praktické kroky, kde vás Wix prevedie tým, čo potrebujete k tomu, aby ste si tú stránku dokončili, ako napísať svoj prvý blog, ako pripojiť svoju doménu, ako nastaviť svoje SEO, ako nastaviť svoju analytiku, takže nebojte sa toho, len prechádzajte krok za krokom a Wix vás k tomu veľmi pekne navedie. Taktiež tu viete vidieť vaše kontakty, práve cez tie settingy viete nastaviť role a vlastne nejaké prístupy pre ďalších ľudí a podobne. Taký extra tip je, že keď sa začnete s Wixom hrať, a nekupujte si to subscription hneď, pretože po pár dňoch vám začne vyskakovať takáto 50% zľava, je to už overené, deje sa nám to stále, takže treba si trošku počkať a potom si viete polovicu ceny aspoň na ten prvý rok ušetriť práve cez túto ponuku, ktorá vám tam začne vyskakovať a svietiť. Takisto si viete vytvárať blogy a odtiaľto sa práve riadia, čiže túto si píšete blog posty. Na tej stránke, kde je ten site editor, si viete navoliť, aký dizajn budú mať tie blogy, ako bude vyzerať písmo, na akom bude podklade a podobne. Ale tie samotné posty už píšete vlastne cez toto rozhranie. Takisto viete udeliť práva viacerým blogerom, ktorí môžu cez Wix písať na vašu stránku blogy, ale vy to máte stále pod kontrolou, dokonca si tam viete nastaviť aj approval proces, čiže nič nepôjde von, kým to vy neschválite. Máte tu možnosť aj e-mail marketingu, posielanie newsletterov a bolo to do nedávna ešte pomerne cenovo výhodné. Teraz je to už nastavené tak, že je to bezplatné, tuším len do 200 e-mailových adres, čo je dosť málo, takže odporúčam siahnuť aj po iných platformách, ako napríklad Ecomail alebo Mailchimp a zintegrovať to. Cez analytiku si viete potom pozerať traffic overview, nezľaknite sa, keď ešte to budete mať s takouto konvičkou, je to väčšinou v prvých dňoch výroby webu, že tam tá analytika nie je, neskôr nabieha, viete si to prepojiť aj z Google Analytics a vidieť teda aj na Google Analytics. Moja skúsenosť je, že trafik cez Wix sa trošilinku líši od Google Analytics. Podľa mňa je rozdiel v tom, ako trackujú cookies, takže nechám to už na vás, čo si vyberiete, ale v zásade sú rovnaké. Tu sú práve tie sľúbené settingy a práve roles and permissions, kde udeľujete práva ďalším osobám, ktoré môžu prísť na vašu stránku. Cez website settings napríklad si nastavujete aj favicon, to je tá malá ikonka, ktorú vidíme, keď máme viac kariet otvorené vo webovom prehliadači, takže nastavujete si to tu. A kopec ďalších informácií ako business info, ak máte Wix a webovú stránku na firmu, je veľmi dôležité zadať tú dobrú adresu a prípadne vaše IČO alebo akékoľvek iné identifikátory, ktoré potrebujete, aby vám faktúra prišla na kontakt vašej firmy. No a naspäť do toho editora webu sa dostávate cez toto horné tlačidlo Edit Site. No a to by bolo asi veľmi z rýchlika všetko. Prajem vám veľa šťastia s vašim prvým webom a dúfam, že sa vám bude dariť. Možno dobrá správa na záver je, že ak vás predsa len to programovanie chytí, tak aj vo Wixe viete prostredníctvom veľa programovať a doprogramovať si tam veci, ktoré Wix nedokáže s použitím jazyka JavaScript. Takže držím palce.